Veľmi pekne ďakujem. Ja ďakujem za milé pozvanie aj za milé predstavenie. Ja, keďže je to úvodná prednáška, tak to odšpuntujem pohľadom do histórie, pretože dnes tu budete počuť, čo všetko sa počas histórie zmenilo. A mojou úlohou je povedať taký kontext, prečo sa tie veci menili takým spôsobom, ako sa menili. Ja som teraz dekanom fakulty, v rámci small talkov dostávam rôzne otázky. V zásade najčastejšie dostávam dve otázky. Čo sa na fakulte zmenilo a či tam študuje stále viac dievčat ako chlapcov. No, v zásade na fakulte sa toho zmenilo veľa a pravdou je aj to, že áno, v súčasnosti študuje už dlhé 10 ročia stále viac dievčat ako chlapcov. V minulosti to tak nebolo, aby ste si vedeli urobiť obraz, aký bol pomer volakedy, keď farmácia na Slovensku vznikla. V roku 1941 promovali prví absolventi farmácie, tak toto bol vtedy pomer chlapcov ku dievčatám. Našťastie došlo to je možno najrevolučnejšie zo všetkých zmien, ktoré tu budem dnes spomínať. Jednoducho, ženy dostali možnosť dostať sa k intelektuálnym povolaniam, dostať sa k povolaniam, ktoré vyžadujú univerzitné štúdium a dnes naozaj prevažujú. Poďme ale k tým viac odborným veciam. Toto je taká romantická predstava o lekárnikovi z minulosti. Vtedy, keď končili tí prví absolventi, to bolo jednoducho tak, že lekárnik vo svojej lekárni mal laboratórium a pripravoval lieky, ktoré teda lekár predpísal. A lekárnik bol ten odborník, ktorý vedel o tých liekoch toľko informácií, že ich vedel pripraviť tak, aby tomu pacientovi pomohli, ale on neriešil dávkovania, konzultačné nejaké poradenstvo, on jednoducho pripravil a vydal. To tak bolo. Prvá veľká zmena, ktorá prišla, bola v 50. rokoch, kedy sa zrazu začal bujnieť priemysel po vojne, všetko začalo rásť, kvitnúť a individuálne pripravené lieky boli vytlačené v lekárniach hromadne vyrábanými liekmi. Toto pre lekárnikov vtedy predstavovalo istú traumu, pretože oni vtedy, keď si prečítame tie články z toho obdobia, si predstavte, že aj v Nature, to je taký vedecký časopis, aj tam sa objavovali články, ktoré komentovali a hodnotili túto zásadnú zmenu a vtedy lekárnici sa tiež obávali toho, čo dnes často počúvame. Obávali sa toho, že už nebudú odborníkmi, ktorí budú niesť za niečo zodpovednosť, ale stanú sa vydavačmi liekov. Pretože ich budú mať naskladnené a ich hlavnou starosťou bude, aby tí lieky boli v rámci nejakej expiračnej doby a aby teda dostal ten pacient, ktorý teda doniesol recept, aby dostal ten správny liek. Samozrejme, boli aj OTC prípravky aj vtedy, ale z hľadiska tej odbornosti toto bola taká starosť lekárnikov. 60. roky priniesli veľkú zmenu. V podstate také tie diskusie alebo tie obavy lekárnikov, že chceme teda viac prispievať pacientom, sa vyvrcholili v 60. rokoch, vtedy bol v Amerike prezident Nixon a ten mal hlavne, teda nie len on, ale celkovo krajina mala vtedy veľkú výzvu pred sebou, pretože sa dožívali seniori vyššieho veku, dožívali sa ochorení a samozrejme tým, že bolo veľa molekúl na trhu, ktoré efektívne liečili choroby, tak jednoducho prišla debata, keďže bolo málo lekárov, trošku je to paralela s dnešnou dobou, málo dostupná lekárska starostlivosť, tak prišli úvahy, bola na to zriadená pracovná skupina, aby to bremeno zodpovednosti za niečo v poskytovaní zdravotnej starostlivosti priniesla profesia, ktorá je dobre zastúpená. Aj dnes hovoríme, že lekárnik je najdostupnejší zdravotnícky pracovník, lekáreň je najdostupnejšie zdravotnícke zariadenie, tak niečo z toho bremena nech teda je prenesené na plecia lekárnikov. A prišiel návrh na lekárenské poradenstvo. No to spôsobilo veľkú diskusiu, až teda dnes by sme to nazvali možno hejtovanie, pretože naozaj množstvo lekárov sa postavilo proti. Najnevhodnejším návrhom je, aby existoval káder špecialistov na informácie o liekoch, verejný lekárnik, ktorý by mohol diskutovať o praktických detailoch podávania liekov, vedľajších účinkoch, iných aspektov užívania liekov. Tie obavy boli, predstavte si tie katastrofálne následky. Niekto, kto nepozná pacienta, nevie o ňom nič a on zrazu má diskutovať s pacientom o liekoch, o liečbe. To vtedy bolo v podstate nepredstaviteľné a naozaj tá vlna odporu bola veľká. Vidíte, The New England Journal of Medicine, to v našom vedeckom svete je silný časopis. A lekárnici začali brániť, tak ako vždy lekárnici sa bránia, tak lekárnici začali
brániť, že teda ten lekárnik nemá teraz vystrašiť pacienta a rozprávať mu o tých najkatastrofálnejších nežiadúcich účinkoch. Ten lekárnik mu má povedať, že má niečo užívať ráno alebo večer, že to má užívať pred jedlom alebo po jedle, že keď užíva tento liek, tak by mal informovať lekára, že teda ten druhý liek, ktorý mu predpísal, nie je úplne vhodný v kombinácii. Vtedy vlastne začala éra časti farmácie, interakcie liekov. Čiže toto obdobie ale prinieslo, farmaceuti sa ďalej bránili, k tomu bolo naozaj veľa rôznych komentárov vo vedeckých časopisoch a toto bola tá doba, kedy sa vyprofilovala nová farmaceutická profesia, klinický farmaceut. Dnes je to jasné, hej, máme v nemocniciach a hlavne teda aj v civilizovanom svete profesiu klinický farmaceut, ktorý sa ako keby odčlenil od verejného lekárnika. Dnes žijeme dobu, že sa stále viac a viac hľadajú prieniky medzi týmito dvoma profesiami, tak, aby boli v prospech obidvoch týchto profesí. Toto neviem, či ste niekedy videli takýto znak. Tak samozrejme znak lekárne ste videli, ale tie hviezdičky nad tým, či ste videli. Zdvihnite ruku, ktorí viete, o čom idem teraz hovoriť. 7 hviezdičiek. Jedna ruka, druhá ruka. Počuli ste pojem 7 hviezdičkový lekárnik? Nepočuli. A predstavte, že tento pojem, ja som tedy študoval v 90. rokoch, preto mám rád 90. roky, vtedy Svetová zdravotnícka organizácia vnímala trendy pnutia v lekárnickom stave, v problematike lekárni vo farmácii, a zadefinovala, že ten lekárnik naozaj má oveľa viac kompetencií, ako mu je prisudzované. A prišla Svetová zdravotnícka organizácia, napísala taký veľký report o tom, že ako sa zmenila úloha farmaceuta v poskytovaní zdravotnej starostlivosti a tak romantizujúco to nazvala, že 7-hviezdičkový farmaceut. Čo to presne znamená, čo tie hviezdičky sú? Je poskytovateľ starostlivosti, robí rozhodnutia, komunikuje, je komunikátor, je líder, je manažér, je doživotný študent a je zároveň aj učiteľom. Toto bola vtedy veľká téma. Ja ako študent tedy som to samozrejme nepoznal, ja som sa k tejto téme dostal neskôr, keď už som potom pôsobil na fakulte. A intenzívne som vnímal, ja už som potom bol aj funkcionár, som bol prodekanom a intenzívne som vnímal starosti študentov alebo strach študentov z toho, že pôjdu do praxe a budú predavači. A to samozrejme, keď toto počúvate od študentov, tak nie ste úplne šťastný učiteľ, pretože cítite tú skepsu alebo cítite tú beznádej na strane študentov. A vtedy som začal som sa intenzívnejšie venovať téme, čo vlastne ten lekárnik poskytuje tomu pacientovi, aké služby poskytuje, okrem toho teda, že vie o liekoch všetko, je pripravený poskytnúť odborné vedomosti tomu pacientovi. Na začiatku milénia začala veľmi zaujímavý proces na Slovensku, vzhľadom k tomu, že sme sledovali alebo vnímali, čo sa deje v civilizovaných krajinách, tak sme si všimli, že v iných krajinách lekárnici poskytujú aj niečo iné ako len informácie alebo poradenstvo alebo starostlivosť, ktorá súvisí s liekmi. Samozrejme, aj táto starostlivosť, meranie tlaku krvi a hladiny glukózy tiež na začiatku súvisela s liekmi, lebo ten lekárnik mal v podstate povedať pacientovi, že či mu účinkujú tie lieky. Nemusel ísť za doktorom, pacient si zmeral či už tlak krvi alebo glukózu a lekárnik mu vedel povedať, že či dobre účinkujú tie lieky, vedel mu povedať, no možno ich aj neužívate, čiže vedel pomáhať, čo sa týka zlepšovania adherencie, respektíve vedel nasmerovať pacienta, že jednoducho tie čísla nemáte dobre, zastavte sa u lekára, ten vám predpíše niečo iné. Toto sa časom zmenilo. A lekárnik začal bez toho, že by vôbec ten pacient musel byť liečený na ochorenia ako hypertenzia a diabetes, ten lekárnik mohol identifikovať v rámci nejakého screeningu, v rámci nejakej prevencie, mohol identifikovať pacienta, ktorý by mohol byť nasmerovaný ďalej k lekárovi a ten lekár by ho začal liečiť na ochorenia. To vtedy, keď to začínalo u nás táto debata, ja som nastúpil na doktorandské štúdium, to doktor Peter Matejka, viacerí ho poznáte, on sa venoval tejto téme vedecky pod vedením profesora Šveca, toho tiež
si pamätáte, a vtedy opäť bola proti tomu veľká, ja si to pamätám, aká bola aj na katedre okolo tej diskusie, že toto predsa lekárnici nebudú robiť v lekárniach. Oni nie sú lekári, oni predsa nebudú diagnostikovať hypertenziu alebo glukózu. Vtedy, keď sa to zavádzalo, dnes to máme v zákone, keď sa to zavádzalo, tak vtedy sa to určite označovalo ako pokročilé služby. Dnes je to úplná rutina. Bežne, viacerí z vás, ktorí pracujete v lekárni, takto bežne, rutínne poskytujete. A ten vývoj jednoducho smeroval k tomu, že od 2011 to máme ustanovené v zákone. Že jednoducho toto lekárnik môže poskytovať v rámci výkonu svojej profesie. Ako normálna, štandardná súčasť lekárenskej starostlivosti. Mňa ako vedca zaujíma, že či to je na niečo dobré, lebo to, že to lekárnik poskytuje, to je fajn, lebo pacient sa môže cítiť, že mu niekto pomáha a lekárnik sa môže cítiť, že poskytuje niečo iné ako len vydávanie liekov alebo konzultáciu o liekoch. Pre mňa ako vedca zaujíma, že či to teda je v prospech pacientov. Dnes už dlhé roky máme vedecké dôkazy o tom, že to je v prospech pacienta, lebo to, že lekárnik má tú možnosť a poskytuje tento typ servisu, tak má vplyv na to, že efektívne sa znižuje tlak krvi u liečených pacientov, systolicky, diastolicky. Efektívne vieme kontrolovať cholesterol alebo znižovať hladiny cholesterolu, LDL cholesterolu. Nevieme veľa urobiť s HDL cholesterolom a veľmi málo, respektíve nič nevieme urobiť s body mass indexom, ale sú parametre zdravotného stavu, ktoré jednoducho lekárnik dokáže efektívne regulovať a kontrolovať. To bolo vtedy. Dnes sú to rutinné služby. Dnes aj viacerí z vás budete hovoriť o službách, ktoré dnes voláme pokročilé u nás v našej krajine, pretože buď ich ešte nemáme, respektíve ich možno máme, ale ich ešte nemáme rozbehnuté, implementované a nerealizujeme ich. Prevencia, očkovanie, o tom bude prednáška, screening, medical review, farmakoterapeutické poradenstvo. Čo sa týka prevencie, tak o tom budú hovoriť iní, ale toto sú témy, ktoré boli extenzívne diskutované. O očkovaní sme hovorili veľa sme investovali aj do propagácie, to, aby lekárnici mohli ponúkať očkovanie. Zaviedli sme, alebo teda pomáhali sme zavádzať, respektíve akreditovali sme štandardné postupy pre poradenstvo v konkrétnych oblastiach, ako je kardiovaskulárne poradenstvo, obezita, glukóza, CRP merania pri podozrení, teda pri infekciách horných dýchacích ciest. Screeningy, toto je niečo, čo sa u nás nie veľmi realizuje, pretože jednoducho nemáme národné alebo lokálne kampane, bohužiaľ. Ale vieme, že keď budú, respektíve keď sa rozbehnú, tak lekárnik vie, pretože Európska únia to od nás očakáva, že ako lekárnici vieme prispieť a musíme prispieť k miestnym a celoštátnym kampaniam v oblasti verejného zdravia. A toto sú také veci, ktoré v zásade toto vieme už dnes kontrolovať. Ale čo nás čaká najbližšie, je intervencia farmaceutov pri predpisovaní liekov. Toto doteraz je také veľmi šedá zóna. Keď pošlete pacienta za lekárom, že niečo je úplne v poriadku, tak to je niečo, čo sa od vás očakáva. Ale aby ste ako lekárnici hodnotili, ako lekár predpisuje lieky, tak to je v zásade veľmi, veľmi kontroverzná vec, pretože zrazu hodnotíte výkon lekára. Nechceme to tak nazvať, ale je to tak. Pretože keď vidíte pacienta, ktorý má rôzne lieky predpísané, je tam veľa interakcií, je tam možno aj zlé dávkovanie, je veľmi ťažké. Tá hierarchia v zdravotníctve je jasná. Hore lekár nesie najväčšiu zodpovednosť, tak je to aj správne. A ako teraz vyššie posunúť nejakú, nechcem sa vyhnúť slovu kritika, ale nič iné ma nenapadá, lebo jednoducho, keď navrhujete a odhaľujete chyby, tak v zásade je to vnímané na druhej strane ako kritika. Ja osobne, toto je môj obľúbený článok z konca 90. rokov, lebo to je presne o tom, o čom som teraz povedal. Keď vy ako lekárnik pošlete informáciu lekárovi, že je niečo zle predpísané, čo s tým urobí lekár? Okrem toho teda, že to môže hodiť do koša, to, čo ste mu povedali. Toto je krásny článok z konca 90. rokov, bola jedna taká spoločnosť, ktorá mala, tam bola aj poistenie zdravotné, aj lekári, aj lekárnici, nezby to asi protimonopolný úrad nejako chcel komentovať, ale vtedy to bolo možné a mohli urobiť takú vec, že jednoducho lekárnici, keďže to je ošetrení peňazí, tak lekárnici jednoducho intervenovali a informovali lekárov, že niečo je v neporiadku s predpismi.
A toto je krásny článok, ktorý povedal, alebo teda priniesol vedecký dôkaz, že to je 23 000 pacientov, 19 000 lekárov, čiže veľké počty. A v tomto článku ukázali autori, že áno, ten lekárnik, keď intervenuje u lekára a upozorňuje ho na chyby, tak 15% upozorní okamžite viedlo k zmene terapie a 9% upozornení pri ďalšej návšteve pacienta u lekára viedlo k zmene terapie. Čiže štvrtina pacientov profitovala z tej informácie, ktorú lekárnik dodal lekárovi. To je dobrá vec. U štvrtine pacientov, samozrejme u ostatných z rôznych iných dôvodov, niekedy sa to jednoducho nedalo, iné možnosti neboli, čiže pre štvrtinu pacientov to bolo prínosom. Ďalšia veľká téma, a to samozrejme zlepšuje zdravie pacientov a samozrejme šetrí to aj peniaze. Ďalšia veľká téma je predpisovanie lekárnikmi. To je opäť niečo, čo drasticky búra paternalistickú hierarchiu v zdravotníctve, pretože lekárnik, ak on má predpisovať liek, či už je to opakovanie alebo kolaboratívne alebo akokoľvek ináč, tak je to veľmi veľká zmena oproti tomu stavu, ktorý dlhé roky, 10 ročia, storočia budujeme. Prináša to benefit a opäť máme dostatok vedeckých článkov, ktoré potvrdzujú, že áno, prináša to benefit. Napríklad to znižuje chybovosť, opäť dobre kontrolné prostredie sú prepúšťacie správy z nemocníc, pretože tam je pod kontrolou ten pacient. Hej. Pri prepúšťacích receptoch z nemocníc sa identifikovalo, že keď prepúšťa s receptom lekárnik, tá chybovosť predpisovania je nižšia v porovnaní s lekárom, čo je opäť veľmi silný vedecký impuls tomu, aby sme sa tejto téme venovali. U nás vo vede máme takú peknú zásadu, že keď už máme veľa vedeckých publikácií, veľa originálnych článkov, tak vieme k nich písať review články, prehľadové články, lebo máme dosť informácií. Kochranovské review sú také veľké review, na ktoré sa vždy čaká, teda keď je nejaká téma dostatočne zaujímavá a je k nej aj dobre veľa vedeckých článkov, tak sa čaká, či príde Kochranovské review a v tomto už 2016 prišlo review, ktoré dokladuje, analytickým spôsobom dokladuje, že toto nelekárske predpisovanie u niektorých pacientov, u niektorých indikácií, tam, kde to má zmysel, tak tam to prináša aj benefit pre pacienta. Farmakoterapeutické poradenstvo je ďalšia veľká téma, ktorá nás čaká v najbližšom období. Samozrejme to základné, o tom si vieme predstaviť, každý si vieme predstaviť nejaký typ farmakoterapeutického poradenstva, ale u nás nemáme definované, čo to presne je. Akú to má mať štruktúru a už vôbec nevieme si predstaviť pokročilé farmakoterapeutické poradenstvo. No ja ako učiteľ si to viem predstaviť, pretože ja pracujem s pojmami precízna medicína a vieme, že v súčasnosti od nás sa bude chcieť a pre tých ďalších lekárnikov v budúcnosti sa bude chcieť, aby boli zorientovaní v oblasti genetiky a farmakogenomiky. A dnes už opäť máme veľa prehľadových článkov, že toto je tiež niečo, čo sa v lekárniach uplatňuje. A prináša to výsledky a prináša to benefity. Toto ukazujem, aby ste videli, ako dekán, samozrejme a garant farmácie, tak trošku ináč sa pozerám na vývoj farmácie. V roku 2005 nám európska legislatíva určila týchto 14 povinných predmetov, v roku 2024 v Lani nám určila 23 povinných predmetov, čiže tá nálož vedomostná sa rozvíja, dáva to zmysel, lebo je viac technológií, viac molekúl, viac kadečoho, viac služieb. A tá genetika a farmakogenomika je už povinným predmetom, čiže aj to pokročilé farmakoterapeutické poradenstvo v budúcnosti bude trošku ináč vyzerať, ako si dnes vieme predstaviť, ale budúci lekárnici to budú realizovať, naši študenti toto už budú mať, nikto z nás to nemal, ani ja nie. Ale budúci lekárnici budú mať nové predmety a budú s nimi stotožnení a budú ich chcieť realizovať, respektíve vedomosti z nich budú chcieť realizovať v praxi. Prichádzam k záveru. Rozhodne sa zmenila doba a prichádzajú myšlienky, ktoré jednoducho prichádzajú zvonku. A my musíme byť pripravení na to, že ich budeme realizovať a budeme ich implementovať a budeme ich robiť. Na našej fakulte ja som ten dekán, ktorý zaviedol novú štátnu skúšku, 6. štátnu skúšku, ktorá sa volá Postupy vo farmaceutickej praxi. A to je vlastne odpoveďou na tie veľké zmeny, ktoré prichádzajú jednak z praxe, ale jednak aj z externého prostredia, respektíve mimo Slovenska. Nikdy som si nemyslel, že niekedy budem ukazovať túto webovú stránku na svojej prezentácii.
ale ukážem ju, pretože tá dokumentuje, že aj bežná populácia, ktorá navštívuje takúto stránku, vie pekne hovoriť o lekárnikoch. Ďakujem pekne za pozornosť. Thank you.